Sledujete recenziu na Laoty L6. Ahojte, dnes prišla Laoty L6, je to kolobežka alebo elektrická kolobežka s 500 W motorom, 23 Ah batériou a došla pomerne veľmi rýchlo z českého skladu, zhruba za nejakých 5 dní DPDčkom, čiže super, za toto chválim Banggood. Celkom solidná nabíjačka, škoda, že je len 2 A, to sa mi páči, EU adaptér, odnímateľná koncovka, čo je super, za to chválim. Toolkit, to znie celkom fajn, je tam nejaký imbus. Toto trošičku inak mohli spraviť. V prvom rade táto kolobežka Laoty L6 má 500 W motor, ktorý dokáže ísť v píku až 800 W. Motor je na zadnom kolese. Ďalej tu máme 24 Ah batériu, ktorá je na takúto kolobežku naozaj veľká a umožňuje celkom luxusný dojazd, ale o tom si ešte povieme neskôr. Má jednu brzdu, tá jedna brzda je vlastne tuto vpredu a brzdí nám zároveň predné a zadné koleso. Zadné koleso brzdí o čosi viac, predné o čosi menej, tak aby nás neprekotilo. Ďalej tu máme ešte aj elektronickú brzdu, ktorá funguje priamo rovno aj s touto vlastne kotúčovou brzdou. Čiže brzdíte predným zadným kolesom a zároveň ešte aj takto elektronicky, čiže tak trošičku hneď začne uberať z výkonu, okrem iného. Na displeji, ak si to môžete dobre všimnúť, máme 3 stupne rýchlostné. V prvom stupni ideme do 23 km za hodinu, v druhom ideme do 33 km za hodinu a v treťom ideme 43 po rovine. Z kopca ideme o čosi rýchlejšie. Na tejto strane tu máme svetlá, ktoré celkom dobre a viditeľne svietia v noci. A toto je asi taký 80-90 decibelový klaxón. Hneď si môžeme všimnúť ešte na riadidlách aj sklápanie, kde vidíme pekne šipky a umožňuje nám toto sklápanie. Ja z tohto sklápania moc nadšený nie som, pretože pri dlhších jazdách sa to ľubí vytriasť a vždy je potrebné toto doťahovať. Čiže hneď v prvom momente by som odporúčal, ak vás to prestane baviť, to doťahovanie imbusom každú chvíľu, tak vymeniť riadidlá. Myslím, že toto je priemer nejakých 35,8 mm. Urobiť pred prvou jazdou. Pred prvou jazdou je určite dôležité dotiahnuť všetky skrutky, ale ešte predtým je dôležité povedať, že táto kolobežka ani žiadna z podobných kolobežiek nie je vodeodolná, vode vzdorná. Takže pri cestovaní alebo jazdení v daždi alebo pri prechádzaní mlákami je veľmi dôležité tie všetky spoje, ktoré vedú dovnútra šasy alebo tejto konštrukcie vo vnútri, je potrebné zasilikonovať všetky otvory, ktoré k tomu vedú. Aby sme zamedzili k nejakému skrátu, aby nám neodišiel kontroler, aby nám neodišla batéria a tak ďalej a všetky káble. V tomto dekli, kde je približne ukotvených 14 šrobíkov, tu sa nachádza batéria, ale nevieme sa priamo k nej dostať, pretože ten dekel je užší alebo menší ako je samotná batéria. Jednoznačne je potrebné vybrať všetky skrutky a zaizolovať dobrým silikónom. Stačí aj univerzálny silikón a šroby dať naspäť tam patria.
Jediné, čo je ako tak zasilikonované dobre, ale asi je to lepšie skontrolovať, je táto zadná strana. Znútra som si všimol, že je tam silikon, preto som tam silikon túto dozadu nedával. Lebo vlastne konštrukcia tejto kolobežky je taká, že odskrutkujete tieto 4 šrobiky, spredu 4 šrobiky a po bokoch ďalšie 2 a vyberiete prednú stranu, rovnako zadnú stranu vyberiete a tak vlastne máte kolobežku na 3 časti. Zadné koleso samostatne, predné koleso samostatne a samostatne stred. Ďalej, kde som dal ešte silikón, je potom táto časť, to je vlastne k tomu prednému, pretože tam silikón žiaden nebol. A na to, aby sme odskrutkovali a zároveň sa dostali aj dovnútra dekla, je potrebné dať dole tieto 4 spodné šrobiky. Túto pod týmto šmirglom sa nachádzajú ďalšie 4. Pod touto časťou je ďalšia z boku jedna šroba a to isté je na opačnej strane. Vo vnútri sa nachádza aj veľká diera, kde vedú káble z jednej aj z druhej strany a to bezodkladne odporúčam zasilikovať, pretože tam vedú priamo káble k hlavnej, dajme tomu, že k matičnej doske alebo vlastne k kontrolérom. Ja som dal silikón aj všade tuto, aby som to aspoň z časti urobil túto kolobežku vodeodolnou. Rovnako je silikón daný aj tu, pretože tu žiaden silikón nebol. Radšej nech to pretrča, ako keby tam mala natisk voda. Aj napriek týmto úpravám ešte kolobežka stále nie je 100% vodeodolná, ale nejaký ten ľahký letný dážď alebo mlako by mala vydržať. Dojazd ma najviac prekvapil v pozitívnom slova zmysle. S mojou váhou 100 a niečo kilo a výškou takmer 1,90 m som stojí, lebo sedato to nemá. Dosiahol 66 km dojazd. Ten dojazd bol kombinovaný na prvom a druhom stupni, ale prevažne som šiel na druhom rýchlostnom stupni. Mal som rôzne prevýšenie, možno na úrovni niekde 30% a mňa to naozaj prekvapilo, že tá kolobežka si s tým dokázala poradiť. Ten motor sa neprehrieva veľmi, za čo vďačí pravdepodobne aj tomu, že nie je úplne priamo upevnený na zadnom kolese, ale preniká tam cez neho ešte vzduch, čo je veľmi fajn, pretože pravdepodobne tomu pomáha tomu motoru sa celkom ochladzovať. Ak by som išiel len po rovine a nemal by som protivietor, tak dojazd by som mohol mať možno na úrovni 70-73 km. Čiže jazdec možno o 20-30 kg ľahšie odo mňa, môže dosiahnuť dojazd možno aj 90 km. A to je úplne úžasné. Keď sa bavíme o kolobežke za 600 eur, plus minus. Je veľmi plynulá a príjemná, pokiaľ sme na asfalte alebo na betóne. Je veľmi nepríjemná, pokiaľ ten asfalt alebo betón je nespevnený alebo sú tam nejaké diery, záplaty a tak ďalej. Pretože to predné pérovanie je dosť tuhé. Tam, kde sú, je veľmi tuhé. Ja so svojimi 105 kg tam urobím síce celkom pekné spery, možno dovnútra, ale pravdepodobne človek o polovičku ľahšie odo mňa, alebo nejaký 60-70 kg jazdec tam až také asi prúženie nedostane tejto kolobežky, ale inak je veľmi dobré. Takže prvý stupeň ide maximálne 23 km za hodinu, aspoň podľa tohto, čiže je to zhruba 22-23 km za hodinu. S vetrom, proti vetre to môže byť aj pod alebo okolo 20. Ak je slabšia baterka, tak to vtedy ide 21, 22, ale aj tak bez problémov vyjde nejaký ten kopček, aj väčší kopček, úplne bez problémov. Toto je druhý. Na tempomáte by to malo byť 33, 34-33 s vetrom, možno aj 35. Takže ideme tempomatom. Výhoda je, že aj keď zabrzdím,
tak tempomat sa vypne, to je dobrá vec, to je dobrý signál. A toto bude teraz tretí režim. A ideme. S vetrikom. Ten nástup je pomalší ako na tých 1000W alebo silnejších kolobežkách, ale 42 idem bez problémov. A teraz ideme kopček, 45, 6, 7, možno 8, 6. Takže úplne easy a príjemne. Táto kolobežka je úplne stávaná na asfalt, na žiaden nejaký ten terén nie je stávaná, pretože to odpruženie je veľmi, veľmi tvrdé. Ale mestskú jazdu si užijete celkom solidne. Brzdenie som neviem akým spôsobom nastavil aj v spolupráci s elektronickou brzdou. Tá mi príde fajn, ale treba si tiež na ňu zvyknúť, pretože klasickú brzdu tam máme iba jednu a tá brzdí aj predná aj zadná zároveň. Niekto, kto nie je zvyknutý, to môže byť pre mňa prekvapujúce, ale je to nastavené tak, že zadná brzda brzdí viac, intenzívnejšie ako predná, čo mi príde celkom rozumné riešenie, a to kvôli tomu, že ak dupneš na brzdu, tak ťa nevykotí dopredu. Tak by to malo byť. V teréne mimo asfaltu je cítiť, že kolobežka sa trápi. Dobré vlastnosti tejto kolobežky. V prvom rade je to príjemná jazda, príjemná pohodová jazda na asfaltovom alebo betónovom teréne, na spevnenom, kde nič nevibruje, nič nehrká, akurát zo začiatku ten zadný motor, pokiaľ sa, dajme tomu, naštartujete otáčky, tak to trošku potrvá, je hlučnejší, ale potom je to všetko v pohode. Ďalej sú to 10-palcové pneumatické kolesá, ktoré spríjemňujú zároveň túto jazdu. Potom tu máme vynikajúci dojazd vďaka 24 Ah batérii a tam sa môžeme pohybovať na úrovni od 70 do 90 km možno, ale 70 určite. Maximálna rýchlosť tejto kolobežky je približne 43-45 km za hodinu, v závislosti od toho, kto sa na ňu postaví, aký ťažký jazdec. Keď som dvihol zadné koleso a pustil som tachometer, tak mi ukazoval nejakých 49 km za hodinu a tá rýchlosť sa plus minus zhoduje aj s aplikáciou, ktorú používam. Ďalšia veľmi pozitívna vlastnosť sú svetla. Máme tu bočné svetlá, ktoré nám jemne reblikávajú, robia nám taký vlnový charakter. Je tu predné a zadné svetlo. Zadné svetlo pri brzdení predlikne silnejšie, aby vlastne to alebo nejaký iný účastník na cestnej premávke, že brzdíme. To hodnotím veľmi kladne a je ďalej veľmi dobrou vlastnosťou je aj prenášanie. Či už kufri alebo v autobuse, vo vlaku sa dá tá kolobežka veľmi dobre natáčať do oboch strán 90 stupňov. Riadidla sa dajú pekne sklopiť a naozaj dá sa ešte stále uvažovať o tom, že je to veľmi dobre prenosná kolobežka. Zadný motor je možné vnímať veľmi pozitívne, pretože má výkon 500 W a v píku má až 800 W, ale na druhej strane je aj dobre odvetrávaný, takže by sa nemal prehrievať a nemali by káble veľmi trpieť. Tá kabeláž vo vnútri nie je úplne perfektná, ale je to veľmi dobré. Prvou negatívnou vlastnosťou, ktorá nás hneď na úvod prekvapila, je to, že táto kolobežka nemala manuál. Ten manuál možno, že by nám nebol potrebný, ale displej má nejaké menu, z ktorého nie je úplne zreteľné vidieť, že čo tam obsahuje. Pretože máme tam menu od P00 do P09 a každá z tých pečiek má nejakým spôsobom nejaký charakter, čo sa dá zlepšiť alebo vypnúť na tejto kolobežke. Druhou negatívnou vecou sú riadidlá. Majú veľmi nešťastný charakter sklápania, kde ich sklápame týmto spôsobom, čo by bolo veľmi fajn, ale keď ich dáme naspäť, môže sa stať to, že ten imbus sa počas cesty vytrasie a začne nám hrkať. Vtedy je nestabilný. Ďalšou negatívnou vlastnosťou trošku je to, že tá kolobežka nie je moc pre vysokých ľudí, napríklad ako som aj ja, pretože mi príde, že veľmi, keď sa na ňu postavím, mi príde, že je veľmi, veľmi nízko a
toto riadenie tu je síce výškovo nastaviteľné relatívne dosť vysoko, ale čím vyššie to dáme, tým je menej na pocit stabilnejšie. Trošku som bol sklamaný aj z toho, že tam nedali takmer žiadne tesnenie a ak to človek chce používať ihneď a skočí v nejakom nechtiac, v nejakom daždi, tak bude mať asi obrovský problém. Takže je veľmi potrebné si dať na to pozor, buď na dažď si dať úplne pozor a nechodí vôbec v daždi, alebo si proste jednoducho túto kolobežku utiesniť ako sa len dá. Možno, že vám pomôže aj toto video a uvidíte, čo všetko treba utiesniť alebo kde sa treba pozrieť. Ďalšou vlastnosťou, možno trošku negatívnou, ale na druhej strane je to čiastočne pozitívna, je nabíjanie. Kolobežka sa zhruba z 10 na 100% nabíje až za 12 hodín, čiže je potrebné celú noc ju nabíjať, pretože ten adapter, ktorý oni k tomu dali, je iba 2 A. Ak by sme tam dali silnejšie, určite by to bolo rýchlejšie. Konektor nabíjania je ako pri klasických tých väčších kolobežkách a má mikrofónový charakter, kde sa to zakrúca závitom tak, aby sa to nabíjanie neposúvalo. Ale dá sa to vnímať, že je to relatívne v pohode, pretože tá batéria je naozaj veľká. Podobné kolobežky majú pomaly aj o polovičku menšiu batériu a ak chce mať niekto parádny dojazd, musí za to niečo obetovať. Alebo si kúpiť lepšiu nabíjačku, ktorá má viac ampérov a vyšší výkon. Na druhej strane, ale čím pomalšie sa kolobežka nabíja, tým predĺžujeme životnosť tej samotnej batérie. Ale ak sa niekde potrebujete ponáhľať a potrebujete sa narýchlo nabiť, tak tuto bude problém. Tu si na to musíte dať určite pozor. Pre koho je Lauti L6 určená? Lauti L6 je perfektná mestská kolobežka s vynikajúcim dojazdom. Ak ju budete používať v teréne, rozhodne to nebude dobrý nápad, pretože nemá terénne pneumatiky a má ich cestné. Bude sa to tam šmýkať, bude hroziť určite nejaké to prasnutie pneumatiky a tak ďalej a tak ďalej. Nie je veľmi stavaná. Má tvrdšie pruženie, takže vyslovene najlepšie je pre ňu asfalt alebo betón. Ak hľadáte kolobežku s väčším dojazdom do mesta, Lauti L6 je pravdepodobne tá veľmi dobrá voľba. Ďakujeme, že ste si pozreli túto recenziu na Lauti L6. Veríme, že vám pomohla v rozhodovaní, či túto kolobežku si kúpiť alebo nie, alebo pôjdete do niečoho lepšieho, prípadne možno aj horšieho alebo menšieho. Nezabudnite nás sledovať na všetkých sociálnych sieťach a čoskoro aj na webe. Ahojte.